Čo hneď dali prvý gól? Toto je zápas Adrik versus Tomáš. Tomáš za Kanadu. Výsledný stav 3-3. Asi Martin Mišovič ešte nehovoril, že? Tak asi to je. Hodne, Sydney. Ale Tomáško. Počkaj, chalati. Ešte budú, nechajme ešte pár golov. A toto bol vyrovnávajúci gól 3-3, veľká smola. Kanada sa videla vo finále a takto je Slovensko zahatalo brány. Karol Polak sa vracia.